Z éteru BBFM rádia sa hlási Rado Blaško s pravidelnou piatkovou dávkou športových informácií a zaujímavostí. Dnes sa pozrieme na volejbal, konkrétne na brusnianske Pirane, ktoré sa v extralíge žien momentálne nachádzajú na 5. priečke, no majú 2 zápasy k dobru. V štúdiu spolu so mňou sedí aj blokárka Piraní Tereza Podhradská. Terka, ahoj. Ahoj. A takisto tu máme aj nahrávačku brusna Natáliu Vrabcovú. Ahoj, Naty. Ahoj. Na úvod si vás trochu predstavíme. Terka, ty si hrávala aj basketbal, dokonca extraligu za Bystrické Pumy a bola si aj v mládežníckych reprezentačných výberoch. Momentálne si volejbalistkou brusna. Prečo si si vybrala práve volejbal a ako ti v ňom pomáhajú tie skúsenosti z basketbalu? Tak, mne sa volejbal veľmi zapáčil už od prvého momentu, kedy som videla iné družstva hrať. Pripadalo mi to ako zaujímavá hra, plná dynamiky, skvelých momentov, kedy sa družstvo teší z každého jedného bodu. A rozhodla som sa, že by som sa chcela vydať touto cestou a patriť do takého klubu. A skúsenosti z basketu mi pomáhajú na každom jednom tréningu, keďže ma basket naučil disciplíne a kontaktu s loptou, takže hlavne to využívam. Naty, ty si zas prišla do týmu brusniackych Piraní z Prešova. Prečo si sa rozhodla prísť do Brusna a čo ťa do toho týmu prilákalo? Tak ja som sa v prvom rade prišla kvôli vzdelaniu, pretože ešte v tých časoch som bola študentkou Univerzity Mateja Bela na ekonomickej fakulte, takže to bol taký hlavný faktor, prečo som sem prišla. No a dostala som ponuku a ani som nerozmýšľala, hneď som ju prijala. Ako by si teda porovnala tie podmienky v Prešove a v Brusne, čo sa týka zázemia, ale aj toho servisu okolo týmu? Ja si myslím, že každý tým sa snaží vytvoriť pre svoje hráčky vhodné podmienky podľa možností. Ale ak to mám porovnať, tak som určite spokojnejšia tu v Brusne. Terka, ty hodnotíš tie podmienky v klube ako? Tak ja si myslím, že klub pre nás vytvoril veľmi dobré podmienky, čo sa týka trénovania a aj regenerácie. Samozrejme, vzhľadom na danú zhoršujúcu sa situáciu pandemickú, sú tieto možnosti obmedzené alebo pozmenené, ale veľmi oceňujem, že klub sa snaží za každým nájsť nejaký spôsob, akým by sme si mohli tréning odmakať a zároveň aj dobre zregenerovať. Naty, ty sa nachádzaš v štatistikách S v rámci celej súťaže v prvej desiatke. Je to nejaká herná činnosť, na ktorú sa špecializuješ a sleduješ si napríklad aj to svoje postavenie v rámci tých štatistik? Nemôžem povedať, že sa nejak špecializujem práve na ten servis od malička. Naozaj od mala to bola moja obľúbená herná činnosť. Vždy mi išla, takže možno aj preto. Ešte keď som hrávala v predchádzajúcich tímoch, tak som mala rovnako dobré výsledky. Jednu dobu sa mi podarilo byť dokonca najviac bodujúcou hráčkou v extralige, takže sa snažím v tom pokračovať a robiť čo najlepšie výsledky. Sme späť pri rozhovore s volejbalistkami VK Pirane Brusno, Terezou Podhradskou a Natáliou Vrabcovou. Terka, momentálne sa nachádzate na 5. priečke v extralíge, máte tam aj zápasy k dobru na superov pred vami. Tak ako hodnotíš vaše doterajšie výkony a výsledky? Tak ja si myslím, že na každého supera sa poctivo pripravujeme takticky a pred každým zápasom sa snažíme supera analyzovať a podrobne si rozobrať jednotlivé herné činnosti, takže počas zápasu by nás nemalo nič prekvapiť a je to postavené hlavne na našej hre. Čiže si spokojná s tým, aké výsledky ste doteraz dosiahli a aj s tým tabuľkovým postavením? Ja som spokojná, vidím, že náš klub sa posúva vyššie a vyššie. Samozrejme sa niekedy stane, že máme tzv. Hluché miesta, ale veľmi rýchlo sa dokážeme opäť skoncentrovať a pokračovať v našej hre, takže som spokojná a som zvedavá, čo nám prinesú ďalšie zápasy. Naty, pred vami sú v tabuľke aj Nitra, Nové mesto nad Váhom a VKP Bratislava. Tieto tri týmy ste dokázali v tejto sezóne poraziť. Aké sú teda ciele Piraní v tomto ročníku? Ciele a ambície máme určite tie najvyššie a to je medaila. Nezáleží na tom, ktoré miesto, samozrejme chceli by sme ísť na to najvyššie. Či už je to samotná liga, alebo je to slovenský pohár, myslím si, že ambície tam sú v obidvoch týchto súťažiach a určite preto urobíme maximum.
Myslím si, že káder na to máme. Súťaž je tento rok veľmi vyrovnaná. Bude to ešte ťažké. Neznamená, že keď je napríklad súper na spodu tabulky, tak sa nemôže dostať ešte hore a rovnako to platí aj naopak. Hej, neznamená, že keď je Slavia momentálne na prvej priečke, takže nemôže ísť ešte dole. Ako si povedala, prvá je Slavia, zrejme najväčší favorit na titul. Vo vzájomnom zápase ste proti nej uhrali jeden set. Terka, stále máte veľmi mladý tím s potenciálom do budúcna. Čo vám ešte chýba k tomu, aby ste sa dotiahli možno aj na tú úroveň Slavie Bratislava? Povedala by som, že sme každá veľmi motivovaná a rovnako tak aj náš realizačný tím, tréneri. Jednoducho naozaj chceme ísť viac a viac dopredu. Musím povedať, že na to, aby sme sa dostali na úroveň Slavie Bratislava, potrebujeme zabrať ešte v každej jednej činnosti, zodpovedne pristupovať k tréningovým procesom a potom to už pôjde samo. Aj naďalej sa v éteri BBFM rádia rozprávame s volejbalistkami VK Pirane Brusno, Natáliou Vrabcovou a Terezou Podhradskou. V predošlom vstupe sme si zhodnotili doterajšie extraligové výkony, no brusňanky sa predstavili aj na európskej scéne. Na tý dvojzápas s týmom CSM Lugoš, silným rumunským superom, ste síce prehrali. Bola to aspoň dobrá škola? Áno, škola to bola určite dobrá a zistili sme, kde máme hlavne tie nedostatky. Takisto musím povedať, že je obrovský rozdiel medzi zahraničnou ligou a tou slovenskou ligou a to nie je len v športe, ako je volejbal, ale myslím si, že je to všeobecne v športe. Tým z Rumunska, proti ktorému sme nastúpili, má momentálne ambície hrať Ligu majstrov, takže tento zápas nás naozaj preveril. V prvom zápase sme boli viac menej vystrašené, tak by som to povedala, keď sme hrali u nich. Išli sme do zápasu s tým, že nemáme čo stratiť. Takže bol oveľa lepší a pripravil nás na zápasy, ktoré sme ešte mali pred sebou, alebo respektíve, ktoré máme pred sebou. V úvode sezóny prišiel do Brusna aj bulharský tréner Kristian Michajlov a vy hráčky v pozápasových rozhovoroch často vyzdvihujete kvalitnú prípravu. Terka, čo priniesol do týmu tento mladý, ambiciózny tréner? Tak určite oceňujeme príchod trénera Michajlova do nášho klubu. Ako človek je veľmi priateľský, podelí sa s nami o jeho zážitky a pomáha nám aj mimo volejbalu. Ako tréner má rozhodne veľa vedomostí a skúseností, a to aj napriek jeho nižšiemu veku. Jednou z jeho veľkých pomocí je profesionálny prístup ku každému jednému súperovi. Každý zápas si s ním poctivo analyzujeme, preberáme taktiku ako teoreticky, či už pomocou videa alebo rôznych papierov s analýzami, tak aj prakticky. Napríklad na tréningoch sa snažíme sústrediť na jednotlivé herné činnosti, ktoré by mohli byť pre daný zápas kľúčové. Celkovo z môjho pohľadu je jeho zastúpenie v družstve veľkou nápomocou a tlačí klub správnym profesionálnym smerom. Káder Pirani je zaujímavo poskladaný, v týme máte až 6 odchovankýň, aj ešte len 14-ročnú Mišku Kánovú, úspešnú mládežnickú reprezentantku. Ďalej nájdeme v týme kapitánku a veľkú oporu Danielu Nikič zo Srbska. Ďalšou oporou je venezuelčanka Jojo Belisario, najnovšie prišla do týmu aj Melissa Montero, ktorá je v širšom kádri reprezentácie Kolumbie. Naty, ako spolu vychádzate v takomto mladom a zároveň medzinárodne zloženom kolektíve? Aký jazyk vôbec prevláda v šatni? Musím povedať, že vychádzame veľmi dobre. Vzhľadom na to, že každá hráčka, alebo teda väčšina hráčok je z rôznych krajín, nemáme medzi sebou žiadne konflikty, komunikujeme prevažne v angličtine, pričom všetky legionárky ovládajú aj španielčinu, takže keď sú v podstate o samote, tak komunikujú v španielčine. Čo musím ale povedať, že niekedy sme schopné použiť aj 3 jazyky v jednej vete a rozumieme jedna druhej, takže v podstate každá hráčka sa už naučila niečo z toho jazyka. Dorozumieme sa rukami, nohami. Čiže rozprávate po volejbalisticky. Áno, áno, tak. BBFM, naše Bystrické rádio. Sme späť pri rozhovore s volejbalistkami VK Pirane Brusno, Terezou Podhradskou a Natáliou Vrabcovou. V predchádzajúcom vstupe sme si povedali aj niečo o atmosfére v šatni, ale tá atmosféra je výborná aj na samotných zápasoch. Čo mňa fascinuje na vašich zápasoch aj na ženskom športe celkovo je to, že hráčky, ktoré aktuálne nie sú v hre,
vám fandia, rozplieskávajú aj fanúšikov, kričia aj pokriky nad rámec tých klasických tímových hecovačiek, s čím som sa napríklad pri mužskom športe nestretol. Terka, ako vnímaš ty tú tímovú atmosféru počas zápasov? Ja takúto tímovú atmosféru vnímam veľmi dobre a beriem ju ako dôležitú súčasť každého zápasu. Predsa len nám lavička veľmi pomáha v každej situácii, či už sa darí, či už sa nedarí, vyhecuje, povzbudí. Keby si to mala porovnať napríklad s basketbalom, kde tá lavička žije viac? Určite, keby to mám porovnať s basketbalom, tak na volejbale tá lavička žije o mnoho viac. Tú atmosféru vytvárajú aj fanúšikovia v hale v Slovenskej Ľupči, kde je to prostredie veľmi pekné a také rodinné. Na vaše zápasy chodí pravidelne vyše 100 divákov, čo je viac ako napríklad v Bystrici na basketbale či futsale. Pokiaľ to opatrenia dovolia, hala je väčšinou plná. Naty, je na zápasoch Piraní v Slovenskej Ľupči najlepšia atmosféra v slovenskej extralíge? Myslím si, že každý tým považuje to svoje publikum za najlepšie, rovnako tak aj ja považujem tých našich fanúšikov. Sú naozaj skvelí, chodí ich veľký počet. Musím povedať, že dokážu spraviť veľmi dobrú atmosféru v hale. Povzbudzujú, či sa vyhráva, či sa prehráva a nám ako hráčkam na ihrisku to veľmi pomáha. Takže ja by som ich týmto chcela aj pozdraviť a poďakovať im za podporu. Terka, čo tie zápasy vonku? Ako tie výjazdy prebiehajú? Akým dopravným prostriedkom cestujete a máte aj nejaké vtipné zážitky z ciest? Tak vždy, keď sa pripravujeme na zápas vonku, naplánujeme si celý deň dopredu. Ráno začíname ranným tréningom, potom nás čaká spoločný obed a potom nás už čaká cesta na samotný zápas. Cestujeme tímovými autami, snažíme sa vždycky urobiť nejakú prestávku po ceste a čo sa týka vtipného zážitku, tak v našom tíme je mladá hráčka Tamara Dlhošová, ktorá je po každom výdatnom obede schopná zjesť 7 horáliek a preto je prischla prezývka Horálka Boss, ktorú teraz pravidelne používame na každom jednom tréningu. Sme v záverečnom vstupe rozhovoru s volejbalistkami VK Piranie Brusno Terezou Podhradskou a Natáliou Vrabcovou. Naty, ani váš tým sa nevyhol karanténej prestávke, najbližšie by ste sa mali predstaviť v nedeľu v Nitre, ako prebiehala a prebieha príprava na tento zápas, keďže ste sa museli popasovať aj s koronavírusom. Vzhľadom k tomu, že hráme najvyššiu slovenskú súťaž, máme povolené trénovať, máme povolené hrať, samozrejme v obmedzenom režime podľa nariadení RUVZ, rovnako to platí aj teraz počas tej karanténej prestávky. Pravidelne sa testujeme 1-2 krát do týždňa. Samozrejme, dodržujeme, ako som už povedala, prísne opatrenia, či už je to na tréningoch, či už je to mimo tréningov. Snažíme sa vyhýbať nejakým priestranstvám, v podstate fungujeme ako keby kvázi v takej bubline. Čiže sa vám podarilo s tým nejako popasovať, oddeliť možno hráčky, ktoré mali pozitívny výsledok testu a normálne sa pripravujete a väčšina tímu teda pocestuje do Nitry plne pripravená. Áno, presne tak. Na záver mám na vás obe ešte dve otázky. Keďže športovkyne a športovci neradi hodnotia svoje vlastné výkony, povedzte každá o tej druhej, v čom v rámci týmu Piraní vyniká, v čom je pre vás možno tá druhá aj inšpiráciou. Na tým môžeš začať ty. Takže ja Terku veľmi obdivujem v tom, že prešla z basketbalu na volejbal. V tomto ju naozaj obdivujem, pretože zmeniť celkovo tie návyky a prejsť zo športu na šport je podľa mňa veľmi náročné. Je to mladá hráčka, má disciplínu, čo je pre mňa veľmi dôležité. Mám rada ľudí, ktorí majú disciplínu, ktorí radi na sebe pracujú, čo Terka robí dennodenne, vidím to na každom jednom tréningu, je poctivá, naozaj poctivá, robí navyše, pristupuje či už k tréningom zodpovedne, či už k životospráve zodpovedne, takže ja nemám žiadne negatívum, ktoré by som na ňu povedala. Terka, môžeš opätovať tieto pekné slová? Samozrejme, ja Naty už od začiatku vnímam ako poctivú hráčku, ktorá aj keď sa jej nedarí, nedá to na sebe znať a pozbudí ostatné hráčky, povie slová, ktoré nás jednoducho potlačia dopredu. A častokrát viem, že aj keď ju napríklad niečo bolí, tak to nedá na sebe znať, jednoducho neklopí hlavu a ide stále dopredu. Rovnako ju musím vyzdvihnúť za disciplínu, poctivý prístup ku každému jednému tréningu. Vidno, že sa chce zlepšovať a
naozaj si užíva každú chvíľu na ihrisku. A na záver otázka, ako by ste definovali tým VK Piranie Brusno tromi slovami? Výnimočnosť. Bojovnosť. Dravosť. Tak vám budeme aj v BBFM rádiu držať palce, aby vám aj tieto vlastnosti pomáhali na ceste za čo najlepšími výsledkami. Dnes som sa rozprával s volejbalistkami VK Piranie Brusno Terezou Podhradskou a Natáliou Vrabcovou. Moje meno je Rado Blaško, no a so športovými informáciami a zaujímavosťami sa počujeme opäť o týždeň v piatok. Prajem príjemný, športom nabitý víkend. Popoludnie z BBFM.